Uh, detské hračky, mm, takisto, riskantné, potrebujete mať certifikát. Potrebu Lebo zoberte si, že tá detská hračka môže mať nejaký, nejaký náter, nejaký lák, nejakú farbu. Tá farba musí byť nezávadná, musí byť bezolovnatá. Ak má dodávateľ certifikát, tak môžete do toho ísť. Zase, keď predávate na európsky trh, na tom európskom trhu sú tie pravidlá podstatne prísnejšie ako americký napríklad trh. Ale zase, uh, hej, je to, je to riskantné. Detské hračky vo všeobecnosti. Zase, je to segment, ktorý je veľmi populárny, ale uh, pokiaľ to nemáte dobre ošetrené cez tie potvrdenia, certifikáty a nejaké atestácie všelijaké, tak, je, tak to môže byť hodne riskantné.